Chodívate nakupovať na tržnicu? No na tržnicu málo kedy. Prečo? Prečo no, málo? Lebo ja si vypestujeme doma. Vypestujem, tak. Takže vôbec ani v obchodoch nekupujete zeleninu a ovocie? No, málo. Veľmi málo. Chodívate nakupovávať aj na tržnicu ovocie a zeleninu alebo oblečenie? Väčšinou tú zeleninu, alebo keď sa dá, tak tie, aj tie mäsové výrobky. Tak hej, keď sa dá, ako hlavne čo v lete, alebo keď je nejaké tie akcie v tých letákach, tak sa chodí. A tržnica je pre vás lepšia ako obchod, čo sa týka ovocia a zeleniny? Ako, záleží čo. Niekedy sa to oplatí v obchode, ale viacej, že na tej tržnici to zelenina a to ovocie je určite lepšie a kvalitnejšie. Chodívate nakupovať na tržnicu? Na tržnicu ani. Prečo nechodíte na tržnicu? Na dedine nemáme tržnicu. No, ale do mesta nechodím na tržnicu kvôli tomu, že tam nič nepotrebujem. No a keby ste bývali v meste a máte tam tržnicu? Tak keby som tam niečo potreboval, tak by som tam išiel. Aj. Chodívate nakupovať na tržnicu? Na tržnicu, keď je otvorená, tak áno. A keď to môžete porovnať s obchodom, tak lepšie sa vám to nakupuje? No tak lepšie je v obchode. Tam viacej, väčší sortiment, aj si to môže človek poobzerať a tak. A čo na tržnici nakupujete, keď tam idete? No, tak väčšinou zeleninu, ovocie. Chodívate nakupovať na tržnicu? Ticho, buď tam. No, aj na tržnicu a najviac chodím nakupovať do Teska a do túto Kobiernota. Takže ale aj na tržnici. A čo tam kupujete? Tak v lete zeleninu. A potom aj oblečenie. Tam už si tak na moju postavu, tam najskôr si môžem kúpiť. Alebo poviem predávačkám, že čo by som chcela, potom mi donesú a tak. Takže ste spokojná aj s kvalitou? No, tak. Chodia tvoji rodičia nakupovať na tržnicu? Áno, samozrejme. Piatok ráno chodia nakupovať. A čo tam nakupujú? Väčšinou zeleninu a občas aj ovocie. Takže sú s tým viac spokojní ako v obchode? Hej, radšej chodia tam nakupovať ako niekde do Teska napríklad alebo do supermarketov. Chodívate nakupovávať ešte na tržnicu? No na tržnicu tiež podľa potreby. Keď je niečo treba, len táto Žarnovická tu, čo je tržnica nie, ale tento obchod, táto dáma, čo to tu predáva, to je neuveriteľné, aké tam má ceny. Dúfam, že sa nedotknem a že si to uvedomí, ale premršené určite. A tá väčšia tržnica, čo je? Tak s tou ste spokojní? Ja väčšinou som taký typ, taký Teskový, alebo a tu sa snažím potom pod jednou strechou nakúpiť všetko. Takže nevidíte v tom rozdieli oproti napríklad ovociu v obchodoch? No, to je tiež podľa sezónnosti a potom, ja mám trvalé bydlisko v Bratislave a tam občas ideme nakúpiť aj, povedzme, do Maďarska, do Rakúska, je to dosť veľký rozdiel v kvalite ovocia. Chodívate nakupovať na tržnicu? Nie. Prečo? No, tam radšej kupujem tu. Sa vám to zdá menej kvalitné, to ovocie a zelenina? Ale nie, ale nechodím tam skrátka, no. Chodívate nakupovať na tržnicu? Nie. Prečo? Lebo tam, odkiaľ som, tak tam není tržnica. No a keby bola? Tak určite áno. Chodívate nakupovať na tržnicu? Nie. Prečo? Jasne, ako si tu Žarnovici? No, ale aj všeobecne. Určite nie, a všeobecne, čo, sem tam, ale málo kedy. Zdá sa vám to horšie ako v obchodoch? Tak idem do obchodu, nakúpim tu všetko ostatné, okrem nejakej zeleniny, tak nakúpim aj všetko aj iné, pečivo, nejaké sladkosti a takéto veci, čiže vlastne na tržnici tam nakúpim fakt to čerstvé, ale kvôli tomu sa tam človeku nechce trepať, keď pokiaľ to nemá blízko domu, alebo bytu.
Chodívate nakupovať na tržnicu? Áno, aj, ale ja som z východu a keď som u dcery, tak aj na tú tržnicu, alebo do Teska. Takže tak striedavo. A čo kupujete na tržnici? Zeleninu. Aj oblečenie? Nie. Ja už toho veľa nepotrebujem, ale keď si potrebujem niečo kúpiť, tak radšej do tých obchodov takých, kde je to trošku viac o kvalite. A aj o obsluhe a takto. Takže...